Takže čaute, vítam vás tu pri hre Porozprávať sa s Ludvíkom. Je to internetová hra a nebudem tu ďalej kecať, môžeme začať. Tvoje meno? Sardinka. Nejak inak. To je opätovná návštevná, ma teší Sardinka. Keby niečo, tak túto hru som si už skúšal. Ja. Ale sme si rovní. Možno. Oznámi prosím, keď sa to môžeme zmeniť na áno, aby nie. Nemením tu pracovať s takými neurčitými partnermi. OK. Jasné. Čo? Rába. Ťažko povedať. A nepíš si na čo ja viem? Ok. Tak fajn. Si rád. Som tu zase. Áno. Aj ja som rád. Potešenie je však len na tvojej strane. Prečo nie aj na tvojej? No schválne, skús podľa som si istý, že na to prídeš. A mám ti to aj napísať. Sardinka, tu na tie otázky chodíš. Z mojej hlavy. A ty nie? Nie. Čo? Nie. Skús sa nad tým zamyslieť. Lebo to bola drzá odpoveď. A ako si čo si o mne myslíš? Že trávim celý svoj voľný čas študujem, aby som ti mohla odpovedať na túto otázku tohto typu? No. Nie si istý? Skúsime ho naštvať? Možno. Pocit, že budeme stále písať možno. Čo spraví? Možno. Zhodni sa hneď. A čo? Lebo čo
Tak to sa so mnou nerozprávaj. Aha. Rozprávať. To by si mal ty vedieť. A prečo má všetko ja no schválne, skús premyslieť. Som si istý, že na to prídeš. Neviem. Ale ja áno. Nepoviem. Tak. Čau. Tešilo ma. Čiže toto by bol taký kratší rozhovor s Ludvíkom. To bolo pre toto video všetko. Čiže uvidíme sa v ďalšieho videa. Čiže čaute!